A myslím si, že sme vybrali. Lebo ona v podstate rozbehla si biznis v Anglicku, že ona sa chce ešte nejaké 2 roky pobudnúť. Ja si budem pracovať na všetku, že bude asi prenajať. Dozadu mali na to, že chcete a medzi to ani plod nemusím dať. Keďže tak chcete, že chcete bývať, napríklad. Ja taká teraz mám možnosť. Čo není furt možné. Áno. Alebo nedá sa to furt realizovať, ale teraz je aj taká možnosť, že by sme to takto rozdelili a ten vnútorný kód ani nemusím dať napríklad. Keď. Alebo keď chcete tam na tú kuchynskú. Hej, je to. Ten kuchyn je trošku menšia, tam máme to. To nevadí, ja jej to dávam akurát. Hop. Hop. Neviem, mám to rozsvietiť, lebo... Nevadí mi to. Elektriku, lebo... A toto je na štandard tieto? Tu doplácala, myslím, nejakých 800 € tuto na kachličky aj obklad a nejakých, na tie dvere doplácala viacej, tam myslím, 150 €, lebo sú celé preslené, na tie kvíky celé doprevené. Tam myslím, na jednej dvere nejakých 800 € doplácala na tie všetky dvere. Takže nejakých 1600 € doplácala celkom paket. To je taký chlapčiansky sen, tu garač tam. Aby človek mal dedať motorku. To je ináč foťka. Zvláštne, že niekedy na to nemôžem. Môžem zabrať toto? Áno.